Kto by v marci 2020 na 12. ročníku verejnej ankety Športovec Mijavy veril, že tento večer bude na dlhú dobu jeden z mála programov v kultúrnom dome Sanka Dudíka? Práve kultúra a šport boli v posledných dvoch rokoch veľmi zasiahnuté odvetvia a preto bolo odovzdávanie cien pri 13. ročníku tejto ankety veľkým zadosťučinením pre všetkých športovcov, ktorí si pre svoje pozoruhodné výsledky zaslúžili, aby sa v piatok 1. apríla 2022 postavili na pódium pred zaplnené hľadisko, prebrali si ocenenia a užili potlesk. Dnes večer to bolo 13. pokračovanie verejnej ankety Športovec Mijavy. Táto cena sa tentoraz udeľovala za 2 roky, 2020 a 2021, keďže sme mali dvojročnú pandemickú prestávku. Do tohto ročníka bolo celkovo nominovaných, či už odbornou komisiou alebo verejnosťou, 45 športovcov, trénerov, kolektívov. A tak, ako bolo v minulosti zvykom, tak oceňovali sme teda trénera roka, kolektív roka, predstavili sme objavy roka, tých bolo tento rok 6. Takisto nesmieme zabudnúť teda aj na tých víťazov verejného hlasovania v každej kategórii, teda športovcov, ktorým ľudia či už prostredníctvom online ankety alebo cez hlasovacie lístky poslali na najviac hlasov. No a potom sme uvádzali ďalšie 3 osobnosti do siene slávy mijavského športu. Po tomto 13. ročníku tam pribudli 3 mená, pani Marta Godhardová, pán Jozef Polák a pán Samuel Vrablica in memoriam, čiže po tomto ročníku máme siene slávy už 47 mien. A napokon to bola tá povestná topka, čiže tí športovci, ktorí na 13. ročníku podujatia získali titul Športovec Mijavy za roky 2020 a 2021. No a tento rok to bolo spolu 14 športovcov. V kategórii tréner roka obhajil svoje prvenstvo spred 2 rokov tréner volejbalového tímu Spartaka Mijava Martin Pipa, ktorý svoj tím priviedol v minulej sezóne do extraligového finále. Víťazom verejného hlasovania sa stal tréner Jaroslav Moravec, ktorý na Mijave vedie mladé atletické nádeje. V ankete kolektív roka zvíťazili volejbalisti Spartaka Mijava, v súčasnosti sa radiaci medzi špičku na Slovensku. U verejnosti zvíťazil tím detskej atletiky za medailové výkony, ktorými sa reprezentuje azda na každom absolvovanom atletickom podujatí. Športová komisia odmenila aj 6 mladých objavov roka, z ktorých členka atletického oddielu Viktória Udecová získala i najviac hlasov verejnosti. Okrem nej boli ocenení i volejbalisti Liliana Barbieriková a Adam Kubovčiak, plavkyňa Paulína Marková, futbalista Lukáš Štefík a medzi ocenených sa dostal i Simon Kňazský, nadšenec športového rybolovu. Medzi top športovcom Mijavy za roky 2020 a 2021 boli vyhlásení armwrestleri Nino Kontina, Martin Klimek a Matúš Kubašák, biatlonisti Matej a Barbora Horniakovci, volejbalista Erik Vacka, bežkynie Lucia Beláková, Zuzana a Anna Durcové, karatista Jakub Štetina, motokrosový závodník Ľubomír Galandák, plavec Lukáš Hazucha, jazdec bikrosu Richard Giertli a hráč futgolfu Matúš Vido. Vo verejnom hlasovaní získala titul športovca Mijavy členka atletického oddielu Spartaka Aneta Jancová. Anketa mala aj dobročinný rozmer. Výťažok z dobrovoľného vstupného 465 eur bol venovaný neziskovej organizácii sociálnej služby Mijava. Sme veľmi radi, že ľudia pozitívne a v zvýšenej miere reagujú na to hlasovanie. Napríklad cez ten online dotazník, alebo teda online hlasovanie sme tento raz zaregistrovali opäť viac hlasov až o 200. Čo sa týka samotného priebehu vyhlasovania, tak tá príprava bola obdobná ako v tých predošlých ročníkoch. Schádzala sa porota, vyberala z nominácií jednotlivých športových oddielov, ktoré prišli z tých nominácií, ktoré poslali ľudia, či už mailom, alebo napríklad telefonicky, alebo písomne. Potom sa pripravoval celý tento večer, zhaňal sa program v tom kultúrnom programe, za čo sme veľmi vďační. Nám dnes večer vystúpili napríklad tanečná skupina Las Babas zo Základnej umeleckej školy Mijava, takisto priamo žiaci Základnej umeleckej školy Mijava. Mali sme tu tanečnú školu BIPS Bibiany Michalcovej, veľmi zaujímavé vystúpenie akrobatov z bratislavského Vertiga, takže myslím si, že ľudia sa nielen niečo nové dozvedeli, ale sa aj dnes večer zabavili a 13. ročník ankety Športovec Mijavy sa vydaril. No a veríme, že už budeme žiť nejakým normálnym spôsobom ten život a že naozaj pri niektorom tom ďalšom ročníku ankety sa dostaneme do normálnych kolají a budeme mať dosť podkladov na to, aby sme mohli vyhlasovať najlepších športovcov za jeden súťažný ročník. Fotogalériu z podujatia nájdete na webe kopaničiarskenoviny.sk. Ak sa vám video páčilo, môžete ho hodnotiť lajkom a tiež odoberať YouTube kanál Kopaničiarskych novín, aby vám nič podstatné z nášho regiónu neuniklo. Ďakujeme, že sme sa mohli stať mediálnym partnerom ankety a tešíme sa na 14. ročník. Dúfajme, že opäť o rok.